Takže naše štúdio sa zaoberá predajom a výrobou dverí z lomek a plus teda zastupujeme aj našu nábytkárskú časť, ktorá vyrába interiéry na mieru. Sme veľmi radi, že častokrát ľudia k nám prídu už s návrhmi od architektov a dizajnerov, ale pokiaľ teda nemajú takto profesionála už zazmluvneného, tak sme schopní u nás v štúdiu spraviť aj návrh alebo im teda poradiť a vtedy vlastne vyberáme podľa toho, s čím oni prídu, čo im je blízke, či chcú nejaký luxusnejší štýl alebo aj teda prírodný, čiže všetky tieto štýly sú nám blízke a vieme im v tom smere vyhovieť. S Technistonom už dávnejšie, sama som si ho zvolila a teda do nášho štúdia sme si ho vybrali práve kvôli tomu, že to je tiež česká značka rovnako ako naše dvere a teda nábytky a veľmi radi pracujeme s kvalitnými českými zástupcami na našom trhu. Technistom väčšinou doporučujeme klientom, ktorí chcú kvalitné kuchyne a teda veľakrát hľadajú nielen krásny vizuál tej kuchyne, čo Technistom akože naplňa na 100%, ale aj teda nejaké tie vlastnosti, ktoré Technistom používa a dajú sa využiť v kuchyni veľmi dobre. Pre mňa je najväčšou výhodou to, že sebe spája tie praktické vlastnosti, to znamená odolnosť a teda viete na ňom pracovať úplne komfortne v rámci kuchyne. A druhou veľkou výhodou je teda ten dizajn. Pre mňa, keď si klient má možnosť zvoliť Technistom, tak už vieme, že tá kuchyňa bude krásna a vlastne vieme, že klient bude na konci spokojný.